streda 19. júl následujú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić dnes na rozlúčkovej návšteve prijal veľvyslanca Norska Jerna Eugena Jelstada. Poďakoval sa mu za príkladnú diplomatickú prácu, ktorá zveľadila politický dialog a rôznorodú spoluprácu medzi Srbskom a Norskom. Počas rozhovoru obaja skonštatovali, že vzťahy medzi dvoma krajinami sú veľmi dobré a sú pripravené na rozvoj ďalšej spolupráce v početnom množstve oblastí, najmä na poli energetiky. Tu Vučić poďakoval aj za pomoc Norska pri modernizácii energetického systému. Jelstad povedal, že si zo Srbska odnesie len tie najpríjemnejšie spomienky a že sa na Norsko môžeme spoľahnúť, môžeme ho vnímať ako stabilného partnera. Vučić potom odcestoval do Bruselu kvôli stretnutiu s generálnym tajomníkom NATO Jensom Stoltenbergom a so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom. Lajčák mal do obeda v Bruseli bilaterálne stretnutie s riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom. Na programe je tlačová konferencia po skončení oficiálnych rokovaní. Minister financií Siniša Mali dnes povedal, že jednorázovú finančnú pomoc vo výške 10 000 dinárov dostanú všetky deti narodené po 21. novembri 2006 a tým spôsobom je vyriešený problém týkajúci sa detí, ktoré ešte nemali 16 rokov v čase, keď sa vyplácala prvá takáto finančná pomoc v minulosti. Mali dodal, že ak v týchto dňoch parlament schváli zákon, ktorý reguluje túto pomoc, prihlasovanie by začalo 20. augusta, trvalo by do 20. septembra. Všetkým matkám, ktoré majú deti do 16 rokov, bude finančná pomoc vyplatená do konca septembra. Toto je pokračovanie zodpovednej politiky, ktorú vláda nastolila ešte v čase korony a cieľom je pomáhať tým, ktorým je pomoc najpotrebnejšia. S návrhom vyplatiť finančnú pomoc pre deti do 16 rokov prišiel prezident Aleksandar Vučić a očakáva sa, že sa prihlási vyše 1 200 000 detí, teda ich zákonných zástupcov, na čo štát vyčlení okolo 12 miliard dinár. Poľnohospodárske stroje aj počas týchto tropických horúčav sú na poliach a od skorých ranných hodín do neskorých večerných hodín majú množstvo práce. Aktuálne poľnohospodári v staropazovskej obci balia a odvážajú slamu. Niektorí si slamu nechávajú pre vlastné potreby, iní ju posúvajú na ďalšie spracovanie, napríklad k súkromníkom, ktorí zo slamy vyrábajú humus pre pestovanie húb. Niektorí poľnohospodári slamu drvia na menšiu a zaorávajú ju do zeme. Spaľovanie slamy to je najhoršie riešenie, jednak preto, že sa slama môže využiť na iné účely a jednak je tu veľké nebezpečenstvo vzniku požiaru v týchto horúčavách. V ohni potom uhynie aj užitočný hmyz a mikroorganizmy. Zákon o ochrane pred požiarom určuje aj pokuty v prípade, ak sa spaľujú strniská, odpadky a rastlinné zbytky vonku na otvorenom priestranstve. Pre právnické osoby je určená pokuta od 300 000 do 1 000 000 dinárov a pre fyzické osoby 10 000 dinárov. Výhodnejšie je preto slamu posunúť na ďalšie spracovanie alebo ju zaorať do zeme, čím sa obohatí pôda. Pre ilustráciu dodáme, že v našej krajine od začiatku júla bolo evidovaných okolo 1 000 požiarov, z toho takmer 670 vzniklo vonku na otvorenom priestranstve. Na webovej stránke RTV Stará Pazova sa konala anketa s otázkou, kde v staropazovskej obci sa najčastejšie idete kúpať. Najviac hlasov získali pazovské bazény, hlasovalo za ne 184 ľudí. Veľmi obľúbené sú aj bazény v Nových Bánovciach, 125 hlasov, Belegiškáde, 108 hlasov, štvrté miesto patrí pláži Venécia, Staré Bánovce a najmenej hlasov dostali bazény v Surduku. Kam sa ísť kúpať, záleží to aj od toho, koľko kilometrov od bydliska je kúpalisko, aj od ceny vstupného. Pazovské bazény fungujú už 13. sezónu. Vstupné je za veľmi rozumné, priateľné ceny a výhodou je, že sa tu dá dostať aj bicyklom, čo zvládnu aj niektorí sami starší školáci. Ďalším plusom pazovských bazénov je, že nad kúpajúcimi sa majú neustály dohľad plavčíci, ktorí dôsledne dávajú pozor na poriadok a bezpečnosť v areáli. Je tu dokonca aj mini knižnica, kde si návštevníci môžu zdarma vypožičať knihu, ktorú si pri bazéne môžu v pokoji čítať a potom ju vrátiť.
vrátia. Kto má radšej rieku, pre toho je tu Dunaj. Pláž Venécia v Starých Bánovciach bola nedávno upravená, avšak ide o tečúcu vodu, v ktorej by mali plávať len tí zdatnejší plavci, pretože sa tu môžu vyskytnúť vodné víry. Bazény Horizont v Surduku dostali najmenej hlasov, možno preto, že sú podľa počtu kilometrov najvzdialenejšie od Starej Pazovy a aj cena vstupného je vyššia, avšak prostredie je veľmi pekne upravené a môžete tu zažiť príjemný oddych. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra od 9. do 11. hodiny nebude elektrická energia v Starej Pazove v ulici Partizánska od čísla 1 a 2 do čísla 10 a 19 a obytná budova na ulici Svetosávska 61. Rovnako zajtra v čase od 8. do 12. nebude elektrina v Belegiši v uliciach Brače Trninič, Pere Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Srete Radinoviča, Zdravka Kostiča, Sone Marinkovič, Srete Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 49 a 54 do konca ulice, Vere Miščevič, Steve Petroviča, Svetozara Miletiča a ulica Vuka Karadiča od stredu do konca. V poradí tretí festival remeselného piva sa uskutoční cez víkend v Novej Pazove. Bude to pred kinom. Pripravený je zaujímavý program, bude tu možnosť ochutnať rozličné druhy kraft piva a iných pochúťok, aj jedla, aj nápojov. Pripravený je hudobno-zábavný program a súťaže. Za organizáciou stojí turistická organizácia a akciu podporila obec Stará Pazova. Podujatia po obidva dni začínajú o 18. hodine a potrvajú do 2. v noci. Dnes sa v Luxembursku konalo žrebovanie do Ligy šampiónov, v ktorej poprvýkrát v histórii bude súťažiť aj ženský volejbalový klub Jednota Stará Pazova. Súperkami staropazovčeniek v skupine A budú kluby Verno Volej Milano z Talianska, Vakiev Bank Istanbul z Turecka a Volej Milus z Francúzska. Zápasy 4. kola súťaže v skupinovej fázi sa budú hrať od novembra 2023 do januára 2024. Meteorológovia predpovedajú na štvrtok polooblačné počasie, počas dňa aj slnko, aj oblaky a večer by sa malo rozpršať. Nevylučujú ani búrky. Teploty od 20 po 32 stupňov a slabúčky vietor do obeda pocítime z juhozápadu a po obede zo severu. A ešte meninová rubrika. Dnes Dušana, zajtra Eliáš. To sú meninoví oslávenci vo Vojvodine a tí dali aj bodku za dnešnými správami. Príjemný zvyšok dňa.